pôvodnej 22 člennej nominácie sa dostavilo zatiaľ 20 hráčov, plus Maťo Jakubko je na ceste, ten sa zaradí k nám každú minútou. A plus Dušan Kuciak, ktorý čaká dneska večer ešte ligový zápas, čiže on sa k nám pripojí až zajtra. Ani jeden z nominovaných hráčov nehlásil nejaké zdravotné problémy, čiže všetci sú k dispozícii. Tí, čo ste mali možnosť vidieť rámcový plán, isto ste sa tam všimli, že tam máme naplánované 2 tréningové jednotky na umelej tráve na pasienkoch, a to z toho dôvodu, že samotný zápas vo Vilniuse sa bude hrať na umelej tráve. S tým, že dneska máme klasickú tréningovú jednotku tu na Senci, na 2 skupiny, hráči, ktorí hrali včera majstrovský zápas, regeneračná tréningová jednotka plus tí, ktorí nehrali, respektíve mali menšie tréningové zaťaženie, budú mať klasickú tréningovú jednotku s tým, že zajtra trénujeme od poludnia a stredu do obeda. Plus stredu je potom presun do Vilniusu a deň pred zápasom nás čaká klasická tréningová jednotka pred zápasom.